Program začíname ľudovou tancovačkou a piesňou. Aká bola náplň folklórneho festivalu Tancuj, tancuj v roku 2013, zistíte v prvej piatkovej polhodinke. V kolážovej relácii Dobrý večer Vojvodina v rámci televízneho týždňa sa môžete dozvedieť, aké sú skúsenosti pestovateľov rajčín vo foliovníkoch a o plánoch a aktivitách Múzea vojvodinských Slovákov. Okrem iného budeme hovoriť aj o bibliografii Viery Benkovej a jazz balete v novosadských školách. V Spektre novozvolení predsedovia výboru pre informovanie a úradné používanie jazyka a písma Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny predstavia plány na štvorročné obdobie. V nedelnej dúhovke zistíte, ako vyzerá tradičný a súčasný kysáčsky kroj. Odvtedy, ako sa do Kysáča nasťahovala prvá slovenská rodina, odev sa menil tak, ako doba a podmienky života. Ako móda vplývala na vývoj kysáčskeho ľudového odevu, aké sukne majú dnes kysáčanky najradšej a čo pre mladých znamenajú tieto skvosty, nájdete v dokumente Metamorfózy ľudového odevu v Kysáči. V januárovom náboženskom vysielaní predstavíme aktivity ekumenickej humanitárnej organizácie, ročenku Slovenskej evanjelickej AV cirkvi a nebudú chýbať ani duchovné melódie v prednese padinského spevokolu. Priblížime aj náboženský život dvoch sestier, inzitných maliarok. Obsahy našich vysielaní sú vám k dispozícii aj na webovej stránke televízie Nový Sad. Na webovej stránke www.rtv.rs kliknite na políčko Odloženo gledanie a vyhľadajte si svoje obľúbené vysielanie.